povedz niečo. Komár. Komár nechci. Čo má byť? To není normálne. Pomoc, som sa chcela oprieť a nikde tu nie je Teraz ten. ideš. Áno, haha. Komár. Neznášam komáre. Nemôžeme chodiť? Nie. Tu budeme chodiť, tak je väčší tento riziko, že nás niekto bude vidieť. Akože ja tam nebudem sedieť, ja tu radšej budem stáť.